Energia slnka má obrovskú silu. Na tom sa asi zhodneme takmer všetci, akože určite nie sú úplne všetci vyznávači slnenia alebo pobytu na slnko a nevyhľadávajú slnečné lúče, ale väčšina ľudí slnko vyhľadáva práve vďaka tej energii, ktorú ponúka. Slnko obsahuje všetky farby a tieto farby majú vlnové dĺžky. Je to už aj heknúť a to je úžasná, úžasná správa, pretože my v našich zemepisných šírkach nemáme to slnko v takej dostatočnej sile a intenzite, ako by sme pre svoje zdravie potrebovali. Takže pozrite sa na tento hek. Poupravím informáciu, že keby sme ho aj mali, to slnečné svetlo v dostatočnej intenzite, tak určite na slnku netrávime dostatok času, pretože pracujeme v kanceláriách a pracujeme častokrát indoor. No a máme tu možnosť svetelnej terapie. Červená, ktorá sa nachádza v tejto krabičke mini prenosnej, obsahuje vlnové dĺžky, presne ako slnko, a obsahuje tento model, ktorý bol dizajnovaný a navrhovaný Hinkom Medrickým, môžete si ho pozrieť na Instagrame, má skvelý kanál, obsahuje 3 vlnové dĺžky červenej. A čo je navyše oproti tým predchádzajúcim mini panelom, ktoré sme mali v ponuke, je 810. 810 je vlnová dĺžka, ktorá najlepšie preniká do mozgu. Krásne pozbudzuje činnosť mozgu, hormonálnej sústavy a celého riadenia tela. Akože celého ovplyvňuje veľmi náladu, ovplyvňuje procesy, ktoré sa tam vnútri na základe hormonálnych impulzov spúšťajú. Ak si chcete o terapii červeným svetlom prečítať viac, tak vám sem prikladám link, kde nájdete viac informácií. A ak by ste chceli takéto mini cestovné balenie, ktoré je úžasné na cesty, ale aj na domáce použitie, lieči pokožku, kosti, kĺby, tak porozmýšľajte o tomto miničku, ktoré máme len v obmedzených množstvách, len pár kusov. Ja sa svetelnej terapii venujem už vyše roka a siaham po nej vždy, keď sa vyskytne nejaká boliestka alebo nejaký ekzém, alebo chcem povzbudiť pokožku, zohriať telo, alebo zregenerovať vlasy, zregenerovať sa po slnení. Na všetko. Prečo? Pretože červená, keď zasiahne mitochondriu, tak tá mitochondria ožije, osvieži sa a naplno funguje pre výživu bunky.